Hello, hello, čaute všetci guys, vítam vás pri ďalšom streame. Dneska budeme hrať jedno v jedničky. A ešte si tu musím pár vecí ponastavať na Discord, že streamujem a rovno potom môžeme ísť na to, takže tak. Je okolo 2 hodiny, takže uvidíme, že koľko ľudí príde, koľko ľudí si príde zahrať 1 v 1. No a sa to potom urobím ďalší diel Road to... Či... Aký Road to Unreal? WTF? Čo mám z Road to Unreal, kámo? Z tohto potom urobím ďalší diel 1 v 1 s fans, čo mám vlastne sériu, takže tak. Dobro, už je to na Discorde. Už je to na Discorde. Počkať, ešte pár vecí ponastavím rýchlo. Toto môže byť. OK, asi všetko ponastavené. Ešte si dám na druhý monitor iba OBS-ko. Takto. Čaute, guys, čaute, čaute. Čau, Štepák, vítam na streame, čauko. Chceš ísť ty, Štepák? Dobre, tak pôjde prvý Štepák, pretože on má člena a je ešte moderátor. No počkaj, ja sa dám 1v1 mapu teda. Ja nemáš zapnuté, no tak zatiaľ niekto iný, kto by chcel ísť, tak počkať. Guys, počúvajte, ja som si tu urobil takú tabulku normálne v textovom dokumente, že tí, čo boli a tí, čo pôjdu, takže keď tak mi píšte, že kto by chcel ísť, píšte mi Niky a ja si vás potom vlastne toto... Ja si vás potom zapíšem všetkých, že kto chce ísť a tak. Nie, nemôžeš za to dostať ban. Nemôžeš. Ja som to taktiež používal, ale skôr by som si keď tak nastavil normálne resolution cez Alfares, keď už. Nechceš? Tak okej, okay, tak teda dobrá, keď nechceš ísť. To je dobré. No. Takže, tí, čo by ste chceli ísť, napíšte mi váš nick a buď si vás pridám, alebo iba pôjdem s vami, keď vás už náhodou, že mám pridaných, takže tak. Len ešte musíme trošku počkať, kým ľudia prídu na stream. Videl som na tvoj Instagram, kámo, to bolo akože insane. Sranda celkom, no sranda. Ok, niekto mi dáva invite, počkať, ja to teraz nevidím. S tým tu mi dáva invite, tak idem s ním teda ako prvé 1v1. Iba si ho potom zapíšem, že už bol, aby som toto nešiel s viacerými dvakrát, takže... Takto... Ok. A cez toho local app data je to fajn a podľa mňa je lepšie ten, akože cez Alfares, podľa mňa, i tako. Dobre, takže dnes musíme, tu som teda prvé 1v1. A hráme všetci na 3 kola, ok guys, takže každý čo pôjde so mnou, tak hráme iba na 3 kola. Uvidíme, že koľko ľudí dneska pôjde, keď náhodou už bude menej ľudí, tak dáme kľudne do 5 potom. Čo je dneska? Aha, dneska je toto. Ranked Zero Build Cup. Aha, lol, insane. Ale aj klasické sú, ok, dobrá. Som si myslel, že sú iba zero buildy, ale sú aj klasické. Daj rady, kámo. Ja tiež nechápem tie rankedy, kámo. Daj rady, no tak. Kámo. To môžeš dať rady, prosím ťa? No, ďakujem. Ja používam 1650 na 1080, to je moje jediné rozlíšenie, ktoré teraz používam cez Alfares. Nevadí. No, dobrá. Takže uvidíme, ja som... Tiež som teraz prišiel domov, takže ja tiež nie som nejako rozohraný, alebo tak teraz som hneď zapol stream, ako som prišiel a uvidíme, že ak to pôjde. Dám si ešte Lipton, nesponzorovaný. A tak. Dobrá. Poďme na to. Teraz som začal už aj na montáži robiť, normálny Fortnite montáž som začal, takže uvidíme, že ako to pôjde. Pohodka. Však Štepak je to na to, aby upozorňoval. Dobrá, takže poďme na to, hráme do 3 a uvidíme, že ako to pôjde. Potom ešte by sme sa mohli dohodnúť, čo budeme hrať, že aké shotguny a aký loot vlastne, aký budeme mať, ale ja mám teraz normálnu klasickú pampu, takže joj, budem s ňou a dostal si za 180, dobrá. Zoberme asi normálne túto hammerku, takto. Dobrá, poďme. To bude dneska zaujímavé celkom, uvidíme, že koľko ľudí sa zapojí do 1v1, lebo tak chápete do videjka, aspoň budete vo videjku. No, au, dostal som fajnovo fullbox. Ty kokos, iba za 31 som ti dal WTF. To čo je za damage? Nevadí, aj za 31 je damage stále, dobra 42. Ty kokos, jak tu obskakuješ? Kde si, kámo? WTF?
Som ešte mohol inak doplniť, že nehráme s AR-kami alebo s SMG-čkami, ale tak to bola moja chyba. Že som to nepovedal, takže nepoužívame AR-ka ani SMG-čka, proste only shotguna. Lebo ja som tiež potom mohol použiť SMG-čko, ale tak okej, okay, dobro, pohode. No. Dobre, sto. Dobre, je to 2-2. Je tu 2-2, takže poďme ešte jedno kolo. Ty kokos, normálne, akože čokujem, medy ty strašne. Oj! What the f? Ja neviem, kde som, ja som strašne... Ale som povedal, že nehráme za AR-kami, kámo, dobra, tak... Mhm. OK, dobrá. Typek asi nechá pravidlám. Nevadí, stáva sa. Kde je, kámo? Where are you? Ja idem na high ground, ja sa... Kam ale vážne? Ja, no asi nemá zapnutý stream, ale tak... Aj. Tak je tak dáme ešte jedno kolo potom, lebo toto nem fairové potom. Jak si jumpujem, jak svarta. Ho potreba, ale what the fuck, on si to proste grappleruje. To čo je za jedna v jedničku? Dobre, sto. Oj, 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 pozor na high ground. Joj, jak jumpoval, jak svarta. Tak máme ešte jedno teda. Poď ešte raz. Kámo, what the fuck? On čo robí? On čo robí, kámo, ten typek? On je v pohode? Výmluvy, kámo, čo robí? To mi vysvetl... Dobre, ten týpek už nepôjde nikdy. Ten týpek je diskvalifikovaný, kámo, z 1v1 do konca života. To čo bolo, WTF? Konečne dobrá 1v1. Dobre, to minulé kolo sa nerátalo, ale... To dúfam, že o tom vie. A GG. Kámo, WTF? To čo bolo, myšku mám Logitech G Pro Wireless. Ja poviem... Nehráme s týmito zárkami alebo s SMGčkami, type gratatatatatata a potom poviem, že ideme ešte raz a Dick mi giftol niečo, kámo, ešte. Díky za gift, kámo, ale ako toto... Dobre, tým giftom si to u mňa spravil, ale toto sa nerobí takéto veci, kámo. Toto je insane. Ja úplne, že idem štartnúť ešte raz a ty mi dáš one tap. Dobre, guys, niekto ďalší, kto by chcel ísť? Kľudne napíšte niekto chatu, pridajte sa do 1v1. A dva odbery nám chýbajú do 2900, to by sme mohli dať. To by sme mohli dať. No. No však dobré, bol si vystresovaný, ale kámo, povedal som, že to... No dobré, nebol si na streame, chápem, ale to si ma nemusel zabíjať, keď som to chcel ešte raz akože resetnúť a ísť ešte raz. To sa tak nehrajú 1v1. No. Dobre, niekto ďalší. Nie je tu veľa ľudí. Asi každý teraz, kámo, je teplo strašne vonku, takže akože chápem, že niektorí sú vonku alebo tak, ale no. A čo za to štepak? Ale ne. Dobre, tak čakáme v lobičku. Jo, poď kľudne, napíš nick, ako sa voláš a môžeš ísť ako druhý. Môžeš byť ako druhý, ste potom sem zapíšem, že ty už si bol, iba mi napíš tvoj nick, ako sa voláš vo Fortnite. Takže tak, jo, nice, díky za emotík. Emotík k... Dobre, bažantík, konečne dobrý bažant, kamo, dal by som si takého zlatého bažanta. Joj. No dobrá. Takže dám sem takto. A pridám si ťa. Bum. A neviem si nájsť tvoj nick. Neviem ťa nájsť, nevidím ťa tu vôbec nikde, takže... Či už si mi poslal friend request, neviem, ale pozriem to takto ešte. Počkať. Lebo jedine si mi potom musel posielať friend request. Hrá sa o to, že budeš vo videu, o to sa hrá. Počkať. Ja, okej, okay, ja ty potom, Kruzik, môžeš aj ty, ja.
NTO, dobra, tak dáme ešte to NTO preto, iba si to musím nejako skopírovať, tak aby mi to išlo. No, dobra. Takže takto NTO, bažať, ani tak mi to nejde vyhľadať. Tak, WTF. Tak zatiaľ nejde kruzikam, lebo ja neviem, čo máš s Nikom. Alebo posielal si mi friend request, alebo niečo, alebo neviem. Nikde to neviem nájsť, ani medzi friend listom, ani nikde. No, to je veľmi zaujímavé. Jo, budeš. Dobra, pridám si ťa. Čau. Počkaj, ja to budem musieť nejako inak, lebo takto je to strašné, ani čo sa mi to dáva cez tento chat. Dobra, takže... Tak, Studio Gamer, ani teba tu nemám, tak čo? Čo to je, kámo? Aj ty si mi poslal friend request, alebo ako? Lebo potom, keď mi takto každý... No dobra, tak už mi to dal tamto typeček, tak idem najprv s ním. Ale keď mi každý potom posiela friend requesty, tak to je tento problém potom, že si vás neviem vyhľadať, že vás neviem nájsť. Dobra. Máš tam invite? Takže máme tu bažantíka. Tu máš nick môj. Alebo daj vykričník nick. Dobre, tak ja sem dám teda všetkých, čo idete teda takto potom. Nie, tu znam, že pôjdu. Potom pôjde aj ten Peter. Po Kruzíkovi. Takže sa to takto krásne dám. Počkej, už mi poslal friend request. Jo, poslal mi friend request. Dobra. Accept. Čau Trix, čau, to na streama. No dobra. Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej, teda, že koľko ľudí ešte bude chcieť ísť. Keď tak potom pôjdem rankedy, keby náhodou, že už nebude veľa ľudí, ale ja si myslím, že sa vždy niekto nájde. Takže tak. No. Takže berme only hammerku a nehráme SMGčko alebo ARko ani nič také. Dobra. Hráme proste only hammerku. Poďme na to. Akože, no, tento hráč vyzerá, že tento typeček vyzerá, že dobrý celkom. Jojojoj, ma zaboxoval. Dick. Insane. To nebol hit? Joj. Dobra, nevadí, stáva sa. On má aký ping? Tak to nem good toto. Toto nem dobré. Je v boxke a ja mu tam veľmi nechcem nabehnúť, lebo ešte dostane nejaký full pix, full box, edit. A zomrám krásne. No, tak asi ja dostanem. Možno nie, dobra, uvidíme. Jejej. Dobra, a tak ja som mu dal skoro full box, nevadí. Sa potom podaril dať si steny a nevedel som ho potom hitnúť. Kde? Aha, tu je. Nejaké taktiky tu na mňa dáva. Ja sa nechcem boxovať. Čau Tifa, čau. Jo, môžeš potom aj ty, iba do poradia hráme. Si to všetko zapisujem. 1650x1080 mám resolution. Dobre, 130, či tak nejako som mu dal, asi crack. A on má dobrý ping strašne, ale však ja mám ping 2, tak on má čo, minus 5? Asi no, vyzerá to tak, že mám minus 5 ping. Ale... Really? Kámo, vážne tu hráme boxfighty? Uj. Toto nie je jedna v jedna, ale... Dobra, box, let's go, 1-0, okej. Okay. Dobre, David, tak potom si ťa príjmem tiež. Jo, pomohlo mi to o niečo. Na FPS-ka. Toto bola dobrá dlhá 1v1, uvidíme, či každá takto dlhá bude. Ale nechcem hrať veľmi dlhá 1v1, lebo potom... Ale čo mi to seká? Nechcem veľmi hrať dlhá 1v1, ale uvidíme, ak to pôjde, počkať. Ale nie, to som mohol tak krásne ho hitnúť, ale nevyšlo. Oj. Ale on tu furt mi uteká, kámo, to čo je? Neutekaj mi, op! OK, môže byť. To bol celkom dosť lucky shot. Dobra, ešte jedno kolo. Aha, počkaj, tak ideme, dobra, poďme. Ešte jedno kolo teda. Díky. Vážim si to, keď ma niekto takto podporuje, že proste... Aj mi nemusí dávať, že donaty alebo nejaké také veci. Proste keď mi príde na stream a tak to je najväčšia podpora. No.
Počkaj, ja si musím dať trošku vyššie stoličko. Dobre, joj, dek. Ja ho musím bať ako prefajrovať. Dobre, 70. Oj, dobre, GG's, 3-0. Ale hráš dobre, kámo. Iba strašne veľa sa boxuješ. A ja neznášam, keď sa niekto boxuje, takže tak. Spolu mám asi okolo 11 PR. Aj v zero buildoch, aj buildoch. No jasná, ja som pro tryharder. 100 ping, no tak to je GG, kámo, 100 ping. Dobre, teraz idem s tým typečkom, čo mi giftol dvoch... idem s tým typečkom, čo mi giftol dva nitra na Discorde, takže si ho musím nájsť, tu je, okej. Okay. Invite. Jo, David, potom si ťa príjmem. Iba proste idem teraz o tom. Idem do poradia, ako to tu mám napísané v poznámkovom bloku krásne. Lebo toto tu mám tak nádherne napísané všetko. 17 ľudí tu je, ty kokos. Dobre, takže poďme... Fú, tento typek vyzerá, že bude tryharder. akože chcel by som robiť niekedy ešte Valorant turnaj. Dobre, poďme. Chcem ísť túto kam mapu, lebo táto je taká, že tam mám asi najnižší delay a tak, takže táto je taká najlepšia podľa mňa. No. A keď ešte máte guys odber, dajte ho tam dva odbery, nám chýba do 2900, takže za chvíľku máme 3K. Do konca apríla, do konca tohto mesiaca by som chcel dať 3K, ale to by som mohol dať podľa mňa úplne chill. Aha. OK, OK. Už som robil videa zo settings a veľmi som si settings ani nemenil, to znamená, že chod si ho keď tak tam pozrieť trošku scrollni nižšie vo videách a mal by si ho tam nájsť. Keď scrollneš tak, neviem, 30-40 videí dozadu maybe. A možno ani to nie. No dobra, poďme. Takže uvidíme, uvidíme. Ty vole, no. Oj. Oh, ty kokos, no ja ucitol nejakú v jeho boxke a neviem jak. Dobra. Super, že sa sám boxujem, ale ja chcem jeho boxnúť. Ale on je tu, či kde je? Aha, on není tu, ale potom... Aha, tu je. Fúha, no. Toto, aj toto bude sranda ešte. Strašne dlho trvajú tie 1v1-ky. Ty kokos, aký malý damage. O, dobre, ešte som ho dal teraz taký veľký. Počkať. Ešte pre tebou sú možno 4 alebo tak nejako a neviem kedy sa dostalo z Ranked Cup, to sa mi zdá, že hneď potom ako to skončí. Not good. To je jeho, ja aj tak tam nemôžem ísť, dobre, nevadí, som sa nejako dostal von. Ale ja sa sám boxujem, kámo, čo robím? Som lost strašne, ale že extrémne som lost, dobra, au. What the fuck? To bolo čo? No poď. Ja neviem, ja som dneska proste nejako needitovací. Jaj. Fú, ešte, čo sa deje? Dobre, idem radšej vopreč odtiaľ. Maličký hit som mu dal, ale že veľmi maličký. Dobre, 108, let's go. Kde je? Aha, on je tu potom, no okej. Okay. On sa nejako snaží strašne dosať nado mňa, ale ja mu to vždy preberám, ten high ground. Teraz sa mi to napríklad nedarí veľmi, hoj. Dobre, nice. Fuh. O, jo, mám ťa zapísané, mám. Dobre. 2-1. Si, ja som ho neboxol, on ušiel odtiaľ preč, predtým, ak som ho boxol. O, saklo mi to, ďakujem, super Fortnite. Ty kokos, aký je tu kurcu normálne? Ojojojoj. Každý tu používa tieto taktiky, kámo, to čo je? Ja by som si chcel niekedy 1v1 s nejakým, neviem, vraxom alebo tak. Strašne.
Dobra, GG's. Hráš dobre, kámo, strašne. Za mňa by sa mal mať na 100k odberateľov, tak to už je na vás. Keď dáte odber, tak dáte odber a môžeme dať čo najrýchlejšie tých 5k, čo chceme dať do konca roka. Dobra, takže dám si tuto, že bol Studio Gamer. Takto, a teraz ide Peter Pro a potom tí ďalší, čo tu boli. Takže takto. Dobra. Teraz ide Peter Pro, ja mu dám invite. Takto. Kámo, ale dobre hráš na to, že nemáš PR-ka. Ja som tiež odteraz nemám veľmi PR-ka, ale ako... Teraz, poslednú dobu tie performance kapy a tak, ale... Teraz ako ich zmenili, že sa iba na placement hrá, tak to je strašne staknuté a nedá sa to hrať. Čau, Riddle, čau, čau, čau. Keď dohrám s týmto typečkom, ja si potom všetkých ostatných pridám do poradia a potom pôjdem aj teda s ostatnými, iba teraz ešte nemám ďalších veľmi pridaných do poradia, ako pôjdu. Filip, už sa ma to pýtaš na každom streame, hovorím, že bolo to for fun robené, nebolo to robené na to, že máš niečo tu stať za to a proste... Nebola to žiadna, no bola to súťaž, ale nebola to súťaž o výhru, hovoril som to ešte predtým, ako to začalo, takže tak. Jo, môžem si nechať vo friendoch, keďže si pogiftoval, takže tak. Dobre, poďme. Takže only shotguna a uvidíme, dúfam, že týpeček nebude hrať za Airkom alebo tak. Ja, okej, dobre, vyhodil to. Dobre. Oj, ale... Huh? Okej, do... Jaj? Ok, dobrá, ok. Normálne už som prestal mať chuť hrať proti tomuto typkovi, práve ako v tomto momente som videl toto, čo robil. Stratil som úplne chuť. Ale nebojte sa, keď ja ho zabijem, ja to vyhrám. Aj keď, veľmi malá šanca by bola na výhru proti tomuto typkovi, ale skúsim. Aj, však ale oh my, jak hitol. Ale hráme bez... Dobre, ale typek proste hrá s SMGčkom, keď poviem, že bez SMGčka hráme. Koľký budem diskvalifikovať, kámo, z toho, z tých 1v1-ček? To ja potom môžem takto prispamovať do... Dobre, on hrá s SMGčkom, dobre, removujem z tohto typka s friendov. Keďže, kámo, typek proste... Nerobí to, čo má, nehrá ako má, proste podľa pravidel. Takže tak, GG's. Keď máš v mene znak, tak potom si pridaj mňa. Potom si mňa pridaj. Dobre, GG's. Takže tak. No dobrá, tak dám si tam teraz ďalších tých, čo tu boli do poradia. Dajte mi chvíľočku. Kto tu bol? Ukáž. Bol to ten David, potom tu bol ešte... Kto tu bol? Asi ten David tu bol po tých všetkých ostatných, takže idem s ním teraz. Počkaj, že vraj si mi už poslal friend request, jak sa tam voláš? Jak sa volal? Ukáž. Tuto FLP David, tak počkať. Pridám si ťa, FLP David. Desi, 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 desi. Kam, kým ťa tu nájde medzi tými friend requestami, tak to bude normálne dobre dlho trvať. Aha, Moneymaker mi poslal friend request. A tu si na konci rovno, fajnovo takto, okej. Okay. No dobra. Takže idem s ním. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ja mám strašne veľa friendov, takže ja to veľmi dlho hľadám. Duha niekedy môžeme zahrať. Jo, dobré, Memor, tak keďže Memor ty máš člena, tak potom to Davidovi, tak môžeš ísť potom ty. Takže tak, ale nespomí prosím ťa aspoň, okej? Okay? Dobra. Koľko to ľudí? 16 ľudí, okej, okay, nice. To je nice, celkom fajnovo. Ešte uvidím, že koľko budem streamovať, pretože nemám zase celý deň, potrebujem... Ešte editujem montáž jednu, Fortnite montáž, akože mám prvý klip tam daný a takéto veci. Ešte toho budem mať veľmi, veľmi veľa, čo vlastne to budem musieť spraviť, ale... Pomaličky sa budem akože k tomu tak dostávať, že spravím aj ďalšiu montáž. Takže tak. No dobra. Takže máme tu ďalšiu 1v1, only shotgun, ok? Lebo inak tí, čo nebudú hrať only shotgun, srimujem s friendov, pretože také pravidlá tu mám a tie pravidlá bude každý dodržiavať. Budeme jak za komunizmu. Teda čo? Dobrá. Uj!
To bolo jeho všetko, WTF? Ty vole, dobrý jumpscare som dostal. Som si myslel, že tam mám aspoň kovnu moju, alebo niečo také. Tak asi nič nevadí, stáva sa, oj. Poď edit. Ty kokos, to zase som nečakal od neho, ale... Typek, čo, oj. Oj. To, insane. Full box? Tak není full box, nevadí. Stáva sa. Kámo, toto čo je? To je strašne vyrovnaný fight, ale všetky tieto fighty boli celkom vyrovnané zatiaľ. Ó, oh, no tak, to nebol hit. Ale on nikde nie, on všade odíde, kámo. To je insane, ale obidva máme veľmi málo HPčok, takže... Chápem, že sa skrýva. Ja som padol dole, tak poďme ešte raz. Poďme ešte raz. Peter, už, kámo, sorry, už... Mal si svoju šancu, je tu veľa ľudí, čo ide ešte po tebe teraz, takže... Takže tak. A zase si padol, joj, chňo. Tak počkať, tak, nevadí. Ideme ešte raz? Asi jo. Dobre, poďme ešte raz. No. Boha, nevieme... Okej. Okay. Ty vole, no tak toto bude insane. Počkať, my ešte ani jedno kolo nemáme odohrané, tak to je dobrá, akože, fúha. Húha. Oh! Nevadí, unlucky. Unlucky, unlucky. Sto. Dobre, jedna, jedna. Fúha. Toto bude veľmi zdlhavé, toto bude veľmi zdlhavé jedna V1, ako vidím. Dobre, dal som ho do boxky. Edit. Oj, on sa podeditoval, joj. Ja idem preč. Ja zase dostať von, let me out. No tak asi nič. Sto. No, unlucky. Guys, počúvajte, vás strašne veľa, takže ja si vás potom každého budem musieť zapísať. Dobre, padol som, poďme ešte raz. Ja si vás potom každého budem musieť zapísať a ísť tak, pretože vás extrémne veľa. A nestíham to, pretože je vás veľa proste, no. Oj, dvere. Kamo to nebol hit, to mohol byť krásny hit za 200. Ale bohužiaľ nebol, takže nevadí. Ani toto nebol hit, nevadí. Hit. 100. To je jeho kolna, aj všetko je jeho, joj, preč. Kamo, to... Ono je všetko jeho, to je čo? A ja chcem niečo, aby bolo moje, halo. Toto není fér, že všetko jeho. Ja už som dávno nesom a typek som stále ničí, insane. Oj. No nechcel by som to prehrať akože, chcel by som to vyhrať krásne. 20 shieldy crack. Kde je on? Na mnou zase niekde, áno. Áno, áno. Kamo. Zomri už! O, ma odkiaľ shieldy mi vysvetlí niekto, prosím vás? To čo je? On mal odkiaľ ešte shieldy, dobre GG, kámo. Však ja som mu dal za 130 a on mal ešte stále shieldy. WTF? Dobre. Fú, je mi strašne teplo, ty kokos, ja si budem musieť okno otvoriť zase. Ja neviem, čo to je, kámo, takéto teplo v apríli. To sa nedá hrať vôbec. Extrémne teplo mi je. Fúha. No ja viem, že overshield, ale kámo, týpek proste už mal skapať. Však už som dal tak za 230 damage normálne spolu. Počkať. Niečo som chcel čeknúť rýchlo, ale neviem už čo, už som zabudol. Ja teraz už neviem, že kto má ísť ďalej, pretože už... Ja aj Memor vlastne, hej, Memor má ísť ďalej. Počkať, čo? Ja ťa nemám bloknutého. WTF, neblokol som si ťa určite, nie. Či? Neviem, pozrám to. Ja aj teraz sú scrollnú dole, uiii. Ukáž.
Nie, toto je recent, ale niekde by som tu mal... Kde mám bloknutý? Aha, neviem. Tuto nižšie musím ísť úplne. Scrollujem, ani mi to nejde scrollovať. Super, tak musím ísť takto so scrollwheelom. No tak to budem 3 roky. Nevadí, ale to spravím. Kamo, dobre veľa mám friendov, to si fakt budem musieť removnúť teraz každého asi. Ešte? Nula mám bloknutých. Takže nemám ťa bloknutého, mám ťa asi iba nie vo friendoch a za to ťa neukazuje toto. Počkať, tu ťa budem mať asi niekde podľa mňa. Jak sa voláš Memoron Top? Počkaj, daj mi chvíľku. Memor, kde si, kde ťa mám, joj. Ja si tu nikdy nie, ja som buď sl... Nie, kámo, ty tam nie si. Ale ja ťa vôbec nikdy neviem nájsť to, čo je? Jo, ty potom pôjdeš ďalší rajčinka. Ale nevidím ho tu vôbec. Vôbec, absolútne ho tu nikde nevidím. A neviem kvôli čomu. Memor, ty sa nejako despawnul, nemyslíš? Memor proste si povedal, že idem preč, ale level proste z Fortnite komunity. Guys, dva odbery nám chýbajú do 2900, keď ešte nemáte odber, dajte ho tam krásne. Alebo nemám ťa už... Avšak ja ťa mám vo friendoch, kámo! Jakže ťa mám bloknuté, však ja ťa mám vo friendoch, Memor, kámo, ja ťa tam hľadám všade, ja ťa mám proste vo friendoch. Jaj, Memor. Čo hovoríš, že ťa mám bloknuté? Dobre, poď. Guys, je vás extrémne veľa, ja normálne nestíham vás všetkých takto s vami ísť, takže... Ja neviem, či na ďalší stream si ja nechám niektorých akože, lebo ešte som nejedol dneska nič vôbec, takže ešte sa budem musieť aj nájsť, je zrejme extrémne teplo, takže rozmýšľam, že pôjdem ešte von. Guys, koľko je u vás stupňov, lebo ja mám asi doma, že akože nie doma, ale normálne, že v meste. Ja mám asi 24 stupňov, čo vôbec nie je dobré takto v apríli, ty kokos, potom v lete bude, ja neviem, minus 5. Lebo ja kámo neviem vôbec to, čo je. Takéto teplo som dlho ešte nevidel v apríli. My 17, tak to čo je? Ukáž presne, koľko tu máme. No 22 stupňov. A ja som dneska, keď som išiel, tak som išiel v kraťasoch, kámo, lebo fu. 18, no a 23, kámo. Joj, dobra, poďme na to. Hopa. Ja budem na high ground, ja ho nepustím. To je môj high. Dobre, sto. Oj, ale kámo, ďalší čo hrá proste za... Vy nepočúvate ľudia, keď poviem, že hráme bez AR-ka, toto, bez SMG-čka. Že hráme only shotgunu, vy ste hluchí všetci. U nás je 18, 31, 21, 31 stupňov. To mi nejako nevychádza, 31 stupňov, to je nejako už veľa, nie? Mne včera bol na výlete a bolo 25 v buse, fúha. Tak ešte keď nebola klíma, tak tu by som tam asi zomral. Dobre, 100. Kamo, crack, dobra. Ten má tak jedno. Au. Aleluja. Tak to je dosť nepríjemné, no. Hlavne v lete s autobusom, to je najhoršia vec, keď ešte nemá klímu alebo také niečo, fú. I'm Slim Shady, cause I'm a little shady. Dobra. Joj, tak poďme ešte raz, keďže spadol. Nie, počkaj, takto, dobra, to je jedno, poďme. ja mám 15 životov, insane, ty kokos. Dobre som dostal, ale... Počkaj, daj mi chvíľku, avkujem, dúfam, že pozerá stream alebo niečo, že vie, že avkujem, lebo keď nie, tak fú. Tak bude veľmi zle. Dobra. To všetko jeho zase, kámo. Neviem editovať. To bolo tesné. To čo bolo? Dobra. Ja zvyčajne, kámo, vyhrávam tie jednové jedničky, keď hrám, ale dneska som nejaký nerozohraný veľmi. To možno to, lebo som prišiel doma, mám že 30 stupňov v izbe a neviem, ako budem robiť inak videa, keď bude proste tak teplo strašne. Čo to je za damage? Ja mu dám za 60 do hlavy a on mi dá ty kokos do tela asi... Ja mám nejaký buď... Kamo... Ja mám vysoký delay roll asi, alebo ja neviem. Všetko zase jeho.
Nie chcę nič rozbiť dneska. Dneska nie, ja neviem. Ja to asi, ja idem asi run, kedy guys, ja neviem vôbec. Vôbec ma to nebaví robiť takto, keď proste neviem editovať vôbec. Idem zahrať jeden run, kedy na trošku proste odreagovanie a potom budem pokračovať. Potom budem pokračovať, iba potrebujem zdať nejaké jedna V1, potrebujem zdať nejaké run, kedy rýchlo. Promenujem ešte stream. A tak, a uvidím, ako sa mi bude dariť v rankedoch, keď tak potom ostajem tam. Dobre, takto. Takto, takto. A dám názov streamu Fortnite. Áno, áno. Nedám, dám, neviem, aký dám názov. Dobre. Tak to môže byť a idem teda asi skúsiť jedny rankedy. Lebo akože chcel by som dať už aj Elite, ale uvidíme, tak nedarí sa mi veľmi vo Fortnite poslednú dobu, lebo ani ja to nemám veľmi nejaký čas, takže idoko. Denis, teraz bolo plno giveaway, takže tak, ale prečo mi odpadla klávesnica. Teraz bolo veľmi veľa giveaway, ale inak niektorí ľudia ešte čo aj vyhrali súťaž o ten gift, o 1000 V-Bucksov, tak furt mi ešte neposlali vlastne friend request ani nič, takže... Takže neviem vôbec. Jeden odber nám chýba, guys, do 2900, takže keď ešte nemáte odber, dajte ho tam a tak. A potom už iba 100 V-čka a máme 3K. Čo je veľmi nice. A potom ideme zase od začiatku od 3K do 4K a potom do 5000 a bude to zase veľmi dlho trvať, ale my to dáme. Dúfam. Ja si myslím, že už od 5K to pôjde celkom rýchlo, takže uvidíme, no. Uvidíme. Ja proste niekedy zvyčajne, keď hrám takto jedna jedničky, tak proste úplne si idem, meditujem si, jak frajer najväčší, klipy dávam a takto, ale dneska nejako ako vidím, tak asi nemám svoj deň. Nevadí, to sa dá, to sa stáva. No dobré. Padnem asi na môj drop spot klasicky. Čo ich vina, koho vina, čo? Nechápam. Ja mám baráku 23, ja mám tak 100 doma u mňa. Fú, toto je extrém, akože veľmi veľký. Inak ľudia, keď by ste chceli nejaké výhody, mať napríklad skôr videjka, alebo mať nejaké badge emoty a takto, ešte aj nejaké líky o videách a tak, tak môžete ma podporiť tým, že si zakúpite člena za 2 eurka mesačne a oplatí sa to. Alebo môžete člena vyhrať, akože, ale tam je šanca 1 z 2000 niečo, alebo tak proste, neviem ako to presne funguje, ale ale tí, čo majú vlastne, tí, čo dostali gifted člena, si to aspoň môžu vyskúšať, že aké to je. Aha, epická čestka, insane, to chcem. Ojojojoj, epická pampa, tak to je veľmi nice. To sa mi krásne páči. Pustiť vetrak, no akože tiež mám chuť si zapnúť vetrak. Dobrá, ja som nalútený a som veľmi spokojný s mojim lootom, keďže mám aj full shieldy, aj veľmi dobrý loot, takže tak. No. Myslíte si, že túto hru vyhrám? Akože chcel by som už vyhrať nejakú hru v ranke, už mi to veľmi dlho trvá. Ale v takomto teple ja budem skôr robiť asi nejaké IRL videá. Ja už strašne by som chcel auto mať, pretože ja keď budem mať potom auto normálne, tak si kúpim GoPro. Kúpim si normálne GoPro kameru a budem proste robiť potom videá nejaké, neviem, že... Čo ja viem. Nejaké videjka, že prišiel som fanúšikovi doniesť gift kartu o 1000 V-Bucksov. Alebo neviem, niečo také proste aj z IRL contentu viac, lebo v lete a hrať Fortnite celé leto to nevydržím určite. To budem furt tráviť vonku, kam na zmrzlinu budem chodiť a podľa mňa aj väčšina z vás nebude mať veľmi čas takto na... Akože v lete veľmi nie som aj na kompe, ale keď takto... Čo mi proste začal lagovať Fortnite? No, keď ide o to, že musím robiť videá a streamy, tak dobre spravím, ale je to také, že... nechce mi. No ja si Tokyo Drift, kam ho natočím. Dobre, pôjdem sa pozrieť asi na tú loď potom, ale ešte zobrám tieto 3 častky, čo sú tu. 4 sú tu? Či... LOL. Nie, to je iba banán, dobrá, to sa mi iba zdalo. Som si myslel, že to je čestka, ale nebola, bohužiaľ. No. Ukážu, mi padne Flowbriefist, ten zobrám miesto takto... Lightsaberu, či... Áno, konečne dobrý Lightsaber, dobrá. A dám si jeden Flowberry a preletím si tam trošičku.
Uvidíme, že som typeček nachádza, či je v trezori, alebo kde je. Ale asi je v trezori, či? Ukáž. Tuto staval niečo. Bude niekde tu. Jo, v trezori je. Či? Mhm, tu ho počujem, kámo. Nie, on je nado mnou, WTF, kde je? Počkať. Oh, ty vole. Ja som odpalil von, kámo. To je insane. A on sa odpalil tu u mňa. Ja už sa nemám s čím odpáliť, ale no tak. Dobre, dal si bubblesku. Kámo, čo robíš? No typek je insane, on proste stále uteká. Akože mohol vypadnúť vin za mňa kľudne. Bol by som veľmi rád, keby padol vin. Ale no tak, poď sem. Však určite si kúpil shotgunu z tohto, od tohto Brutusa. Ale ja si ho asi tiež kúpim, vidím to tak. Lebo radšej možno zoberám auto shotgunku, s tou sa mi tak lepšie hrá. Som s ňou tak viac confident, chápete? No dobrá. Ale teraz, kde je ten typeček? Lebo on mi tu začal utekať tak pekne. Aha, on, tu je v trezori zase, kámo. Zase v trezori. Akože tiež som videl, že ho nerfli, no. V trezori je? Kde je, kámo? Ja sa bojím. Aha, tu je. Let's go, mám ho, kámo. On mal aj Victory Crown. GG's, dobrý fight. Nemal si utekať, kámo. Jaj, počkaj, ale teraz nerfli... Mne sa zdá, že ja som videl, že oni nerfli pumpu, či tú hammerku akože, že nerfli. Tak teraz neviem, či o nej hovoríš, alebo o tejto. O autoshotgane. Ale kámo, dobrý fight som dal, krásny. To som si myslel, že ešte prehrám, ale... Proste autoshotgane on top, podľa mňa. Autoshotgane nerfli? Á, tak... Neviem, furt sa myslím, dobrá hra. Aj sniperky, to som napríklad nevidel, že sniperky nerfli, ale videl som, že shotgunu nerfli. Mne sa zdá, že ja som videl, že oni nerfli túto hammerku, že dávam vlastne menší... Že nie, že menší, ale že má väčší ten toto... Jak to mám povedať? Že viac trvá, kým vystrelíš ďalší náboj. Aha. A tak. Mne sa zdá, že zase, že to spravili pri toto... Pri pumpe, že dám ten fire rate nejako pomenený, ale neviem, nie som si istý. Možno nie, možno som iba proste sprostý. Aha, už není zelená ani modrá snipa, lol. No ja máme ďalšiu zónu, kámo, ale není tu žiaden pad, aby sme sa mohli sfajtiť nejako ďalej. A ja sa chcem ísť fajtiť, lebo ako mám dobrý loot strašne. Nemám take deal, nemám. Bohužiaľ ho nemám, a tu je pad, nice. Tak sa poletím trošičku. A pôjdem trošku nájsť nejaké ďalšie killy. Počkajte, je tu vylúčená táto čestka? Není, let's go, že moja. Ja som napríklad o tom nevedel, lebo sniperky neriešim nejako, nehrám ich veľmi ani nič, takže ja som o tom napríklad nevedel. Čo mi padne, ukáž? OK, zoberám si čak, splešie to sa hodí. A budem sa musieť ešte nafarmiť nejaké drevo, lebo ho nemám veľa. Ako mohol vypadnúť vin? Keby padne vin, som strašne šťastný teraz, ale neviem, čo zostane. Počujem nejaké fajty v Underworlde. Čo, idem sa tam pozrieť? Asi jo. Idem tam nakúknúť tak maličko, že čo sa tam deje. Aha, už berú bossa. Už tu berú bossa. Tu je typek u mňa. Joj. On už má to bossa, či... Jo, už má bossa. Už ho zabil. Jaj, kamoško, budeš vážne utekať ako really? Ako really mi bude utekať týpek, ale možno nemá veľa životov, lebo toho, s tým bossom sa fajtil, takže idaka. Kde je? Ale on tu kam uteká? Tu je u mňa. Tak toto asi nebude dobrý fight veľmi. Uvidíme, vyhýlam sa ešte trošku, dám si flobery. Ja pierdole, takto vôbec toto, kamoško. Zabudni. Žiadne také nebude. Teraz by ma ale zaujímalo, že kde je. Pretože ja neviem vôbec. Ešte nejaký jumpscare dostajem a... Zas to bude Road to Unreal jumpscare verzia. Tu je u mňa. Čo mi dal za damage s tou modrou shotgunou? Dobre, okej, okay, pohodka, super, nevadí, stáva sa. Možno som ho nemali spušovať, to proste... Ja vždy pušujem tak, že si myslím, že ho zabijem, ale nakoniec dostávam toto, čo som dostal aj teraz. Ani mi to nechce načítať results.
GG. Proste klasycki Fortnite. Kiedy ma zaczynać ten turnaj? Ten... to. Za 4 choćki to aż... Ježiši. Mam 1080 Ti 11 gigową. Dam sobie jeszcze jeden rank, kiedy... Koľko mam percent? Teraz ukaż mi to. Chcę to widzieć. 39%. To len, to mi koľko dalo percent? To mi jeszcze do minusu dalo, nie? Jajaj. To je Fortnite. Úplne úžasná hra. Neviem, asi nepôjdem dneska už jednové jedničky, pretože nedarí sa mi vôbec v kreatívoch a nedarí sa mi dneska vôbec nejako. A neviem, či to mám ja tak, alebo aj vy, ale čím viac je vlastne teplo, tak kam ak sa potím a tak vôbec sa mi nedarí hrať ani nič, takže podľa mňa nie som jediný, čo to mám takto, že ledva hrám teraz, ale neviem, možno som jediný, IDK, netuším. Netuším, netuším. Dobře, počkat, něco čeknem. Dick, insane. Riddle, počúvaj, nepíš kapslokom, lebo buď ja ti môžem dať mute, alebo ti môžem dať mute stream elements bot, takže tak. No na budúce niekedy pôjdem, na budúce pôjdem, ale dneska sa už to necítim nejako. Takže tak. Dneska mi už stačilo to, čo som dal, tie jedné jedničky. Díky, díky Legend of. Guys, keď ešte nemáte odber, dajte ho tam. Jeden odber nám chýba do 2900, takže tak. Jeden odberík, a keď tak si chcete pozrieť ešte najnovšie videjko z Road to Unrealu. A čo tu robí bot, kámo, dik. Dobre, ja padnem na loď asi, pretože tam budú padať nejakí ľudia určite. A chcem padnúť tam. Zoberiem si to auto shotgun rovno a pôjdem sa fajtiť, dik. Ja si môžem dať medkit, kámo, to je insane. Nice. Presne tak, guys. Tí, čo ešte nemáte, lebo viem, že veľa ľudí má odber, čo pozerá stream, ale keď ešte nemáte, tak dajte. OK. Tak idem rovno na začiatok padnúť. Keď tam budú so mnou aspoň dva ľudia padať, mohol by som ich vyfajtiť. Mne stačí dať 1-2 viny a mám rank up na Elite, podľa mňa, ale... Ako to hrám v solách, tak... Nie, že nemám to s kým hrať, ale... Ja to chcem hlavne v solách dať ten Road to Unreal, aby to bolo také, že... Dal som to sám, nikto mi v tom nepomáhal veľmi a takto, ale... Bohužiaľ, niekedy sa stane aj tok... Aj tok! Niekedy sa stane tok... niekedy sa tak stane, že mi niekto aj musí ísť pomôcť, akože napríklad zadamom, že hrám duo alebo takto, pretože... Niekedy fakt sa to v tých solách nedá, dostávam proti sebe champov, keď ja mám Diamond 3. Shine bright like a diamond... OK. Shine bright like a diamond... Nepadá niekto so mnou na loď, tak to čo je? Tak mám freeload celú pre seba? OK, dobre, nesežujem sa, aj toto môže byť takto. Nice, flowberry fizz, čistá fantázia. Idem rovno dozadu, kúpim si tú auto shotgunu, keď by som náhodou už nezískal žiadnu inú, OK, krídla. A potom pôjdem do trezoru. Whee! No, dig, aké emoty sú dáva? Skoro som ho hitol, už som sa zlákol, fúha, dobrá. Dám si biga a idem do trezoru krásne. Aj keď nemusel som si piť ten nemusel som si piť ten big shield, keďže tam budú nejaké healy tiež, ale to je jedno už. Nejakého Eminema tu dávam. Dobrá, prosím, nejaká fajnová shotgun. OK, dobrá, tak zoberiem si túto. Berám si hammerku, minulé ma sklamala minulú hru, tá auto shotgun, takže berám túto. Bohužiaľ, nič sa nedá robiť. Nemám ma sklamať. A keďže ma sklamala, nechcem to riskovať aj túto hru. Bohužiaľ, čo sa dá robiť? Čo už sa dá robiť? Skús tým niečo spraviť, no nice, dobrá. Guys, mám sa ísť fajtiť teraz, alebo čo mám ísť robiť? Myslíte, že mám si ešte doťažiť materiál, alebo mám ísť fajtiť, alebo čo podľa vás? A počka, typeček, my sem ide. Ide mi sem typeček. Takže musím byť veľmi potichu. A skúsim ho nejako prekvapiť trošičku. Podo mnou je, čo? Jo, on je podo mnou, presne, niekde podo mnou je. Počkaj, ja ho skúsim prekvapiť takto nejako krásne, z hora. Tu je? Jo, on je v trezori, či? Tomu ver, kam on je tu, 23. Dobre, dostal hity. Nie, on má túto shotgunu, kámo, to nechcem sa s ním veľmi fajtiť, počkať. Au, ja som sa kam odpalil až, ty kokos.
To je insane, nemám materiál už, super. Toto je GG. Díky za odber, díky, díky, díky. Adam asi nie je doma, takže fúha, netuším. Ale nemám materiál, kámo. Ja som asi mŕtvy. Neviem kde, a hlavne vo vode, dobra, nemám matro, vôbec, GG. Mám krídla ale, takže tie môžem použiť trošku, ale jaj, toto sa mi nepáči vôbec. Toto sa mi vôbec nepáči, táto situácia. Ten medkit tu není od tohto bota, asi niečo. Jajaj. Not good situation for me. Tak by som to povedal, ešte mi to seklo. Ojejejej. To nebolo, dobra, nebudem hrať Fortnite dneska vôbec, nejdem. Neviem, nebaví ma to, vypínam to, asi, neviem, idk. Ja som bol taký, že spravím si video dneska úplne zo streamu krásne a nedarilo sa mi ani v 1v1, nedarí sa mi ani v rankedoch, ja neviem, mi sa fakt darí iba v turnár, či v, no hej, v turnár sa mi iba darí. No neviem, idem zahrať asi, zahráme si piškvorky. Koľko stream mám? 51 minút a možno to aj tým, že dneska som kam nič nejedol vôbec, takže... Možno to aj tým, neviem čím to môže byť vôbec, že prečo sa mi takto nedarí teraz, ale... Nevadí. Škoda, že už nemôžem giftovať členov tento mesiac, že už som všetko pogiftoval, ale na budúci mesiac giftujem ďalších 10, takže tak. Dobre ľudia, ja to idem teraz vypnúť, pretože... Chcem sa ísť najesť a možno, ja neviem, tu vyvetrať... celý byt, pretože strašne je teplo. A keď náhodou by ste chceli, tak môžem dať stream aj z turnéu večer. Uvidím, či bude Adam doma, alebo nie. Keď tak mu skúsim napísať a môžeme dať ten ranked turnaj. Takže tak, no a vidíme sa pri nejakom ďalšom streame alebo videjku, dajte odber, keď ho ešte nemáte. Máme už 1800, či 2800, ukáž? Či 2900, nie, 2800, čo hovorím. Jo, máme 2901, let's go. Dobre guys, takže ďakujem všetkým, že ste tu boli a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku alebo streame, dajte odber, like, choďte pozrieť najnovšie Road to Unreal videjko, keď ste ho ešte nevideli a tak, takže čaute, čaute všetci.